vás vítam v ďalšom videu v Pet Simulátore v tomto battery evente. Takže minulé video som slúbil, že bude súťaž o hýč, ale zabudol som ako klasicky predsa čo komentáre zapnúť. Takže teraz ja sa vám troška ospravedlňujem, ale to, že som to zabudol, tak tým pádom teraz ich zapnem, budem si dávať na to pozor. Píšte svoj nickname do komentárov a teda penalty bude. No viete, aké ceny, ak si nepamätáte. Proste prvé miesto je Arcade Dog, už Arcade Dog. Potom druhé miesto je tento Holiday Pegasus. Tretie miesto je Hype Enky jednotka, stúpa dosť na cene, takže dobrá investícia. A keby chcete do klánu, napíšte svoje nickname, ja zase poviem. Teda ak hrávate aspoň často Pet Simulator, klán je tam dosť ľudí, 10, 20 viac, tak ja kúpim viac miest. A podmienka teda súťaže, musím vlastne viac ako 10 súťaží. Ja vyhlasím výhlasku o update, ktorý update o 5. V Amerike bol potom čas, tak teraz musím byť o 6. o 5. Takže vyhlasím o 5. Neviem, možno dať stream, ale nechce sa mi nejaký čas. Ak by ste chceli stream, tak môžete napísať do komentárov, ale neviem, no, tam video. A bude to za chvíľu končí, takže opakujem, že kto by chcel ísť do klánu môže, kľudne príjmam, mám tu ešte veľa voľných miest, keď tak nakúpim, mám tu dosť ešte niektorých som dal. Takže vyhlasujem súťaž, musí vás byť 10, súťaž bude vyhlásená na sobotu o 5. Musí vás byť 10, podmienka tej súťaže. Ak nebude žiadna chyba, tak dnes toto video uvidíte. A keď vidia zajtra, tak teda bude v nedeľu. Ale malo by výjsť dnes, keby nie sú nejaké chyby teda. Tak. Neviem, čo tak viac dodať. Fúch. A otázka, keď mal niekto nejaké oferky na môj hýžu alebo nejakú oferku Popket, keď má vás niekto hýč Popket, alebo už len exkluzívku, alebo by mi schopný dať nejakú lepšiu oferku, niekto ju predáva dosť na cenu, či by som si od nás prejde, ale tí ľudia väčšinou si predávajú tých hýčov drahších, tak afkujú, lebo nečakajú. Tak keď má niekto hýč Popket, tak či by sa mi neozval. Ja som ako teraz rozmýšľam, že som vlastne koľkatý hrad. Keby neviete, jaký klan je hrad. Hrad je najlepší český klan. Teda, aspoň tak by sa títo včera boli títo včera dosť dogamblili toto. Ja som ich videl včera ešte na to. A koľkatý je hrad? A tu boli niekde henty, ale dosť to dali. Ale hrad je teda 14. český klan, čo má dobre. Ako toto obdivujem všetkých, čo sa dostali do hradu. Majú, ako môj klan je on takú začiatočnícky, možno máte lepšie, ale to je jedno. No, sú tu celkom priateľskí ľudia, ak chcete Slováci, vlastne asi jak Slovensko-Česko, tak môj klan tu má dosť Slovákov aj dosť Čechov, takže by ste sa mohli prihlásiť. A to bolo asi od tohto videa všetko, ja idem tak čau.